Hľadáte ten najkvalitnejší online kurz Excelu na Slovensku? Už nemusíte, práve ste ho našli. Momentálne sa v našom kurze Excelu nachádza viac ako 160 videí a pravidelne pridávame nové. Na základe vašich otázok z e-mailov alebo zo školení nahrávame nové videá, ktoré sú do kurzov pravidelne pridávané. Náš online kurz Excelu ponúkame vo viacerých licenciách. Môžete si zakúpiť niekoľkomesačnú licenciu alebo neobmedzenú licenciu. V prípade, že si zakúpite našu neobmedzenú licenciu, získavate prístup aj do budúcich videí. To znamená, že ak o rok sa v tomto kurze bude nachádzať napríklad 250 videí, už dnes si zakupujete prístup aj do týchto videí. Nebudete teda platiť žiadne ďalšie poplatky. Veľkou výhodou nášho online kurzu je to, že nie ste limitovaní na jedno zariadenie. Môžete sa teda do nášho systému prihlasovať z počítaču, notebooku, mobilu, tabletu, zo Slovenska alebo z ľubovoľného miesta po celom svete, kde máte prístup na internet. Tento kurz je vhodný už pre úplných začiatočníkov, ale aj pokročilých užívateľov v Exceli. V tomto kurze nájdete podrobne vysvetlené všetky nástroje Excelu, ktoré pri svojej bežnej práci s Excelom môžete využívať. Ukážeme vám najpoužívanejšie klávesové skratky, ukážeme vám, ako vytvárať automatické rady a zoznamy, ako efektívne pracovať s riadkami, so stĺpcami, vytvárať tabuľky, používať filtre, ako interpretovať svoje údaje graficky pomocou grafov. Naučíme vás vytvárať komplikované, ale aj jednoduché vzorce, používať rôzne funkcie Excelu, o ktorých ste ani nevedeli, že existujú, vytvárať kontingenčné tabuľky, ukážeme si prácu s duplicitami, naučíme vás overovať údaje v Exceli a v tabuľkách, a nakoniec vás naučíme aj tvorbu makier, aby ste vedeli zautomatizovať svoje úkony, ktoré robíte na pravidelnej báze. Náš systém na online videá je veľmi prehľadný a je rozdelený do viacerých celkov. V každom jednom celku nájdete tabuľku, na ktorej sú dané videá vysvetlené, ktorú si môžete stiahnuť a popri pozeraní videí si rovno vyskúšať dané veci spolu s lektorom. Po každom dôležitom celku sa nachádza aj test, kde si viete svoje naučené veci otestovať a následne si pozrieť aj riešenie. Naše videá sú nahrávané v najvyššej HD kvalite, takže uvidíte aj najmenšie detaily. Pridajte sa aj vy k nášmu množstvu spokojných klientov a naučte sa Excel z domu. Garantujeme vám, že lepšie a kvalitnejšie spracovaný Excel online kurz na Slovensku nenájdete. V prípade, ak máte nejaké otázky, pokojne nás kontaktujte a radi vám odpovieme.